Partia dobrovoľníkov čistila 11. októbra 2014 vyschnutý potok k Mlynskému náhonu od dlhodobo nahromadených odpadkov a plastových fliaš. Aktivitu za zdravší a čistejší život inicioval Malochlivančan Stanislav Vavro. V duchu, lebo sa nás to týka, chcel poukázať na problém divokých skládok v našom meste a motivovať ľudí, aby sa angažovali v prospech svojho životného prostredia a bydliska aspoň tým, že nebudú množiť odpadky na uliciach. Takmer 300-metrový úsek si partia brigádnikov podelila na dve skupiny, ktoré sa v doobednejších hodinách pustili do čistenia vyschnutého potoka. Krok za krokom sa cez kríky zarasteného potoka a vykosenej žihlavy postupne predielali skupinky zbierajúce nanosený odpad. Spomínané zarastené miesto vykosil ešte v stredu ochotný pracovník firmy TEDOS na požiadanie organizátorov tejto aktivity. Takmer 2 hodiny sa najväčšia skupina zberačov pasovala s nahromadenými odpadkami starého nábytku, ojazdených autoplášťov, drôtov, plastových fliaš a komunálneho odpadu, časti práčky, ale i umelých stoličiek. Za 2,5 hodiny narastla veľká kopa odpadkov, ktorú čaká začiatkom budúceho týždňa odvoz na zberný dvor. Po krátkej občerstvujúcej pauze v Drevenici 69 pokračovala brigáda zameraná na odstranenie ďalšej čiernej skladky, nachádzajúcej sa na konci časti Malé Chlievany pri cestnej komunikácii. Čisté Bánovce! V predvečerných hodinách čakala všetkých brigádnikov v Drevenici 69 okrem slov uznania a poďakovania z úst poslankyne Trenčianskeho samosprávneho kraja Rudolfy Novotnej aj sladká odmena, kvalitný gulášik, čapované pivko a posedenie s obľúbenými heligonkármi. Je to veľké prekvapenie pre mňa, ale som nesmierne šťastná, že takýmto spôsobom úplne nezvyčajným, originálnym sa rozhodli kandidáti na poslancov priniesť takýto darček, ktorý tu spoločne skonzumujeme. Keď len každý kúsok dostane, tak okoštujete tradičné slovenské sladké jedlo. Ďakujem vám veľmi pekne. Čo dodať?